Čiže vyjdete pod tyčkou. Dobre? Tak odložte si kabát, nech sa páči a potom. Škole, v mene vedenia a ostatných pracovníkov strednej odbornej školy a samozrejme aj v mene svojom vás vítam na 17. ročníku tradičného spoločenského večera strednej odbornej školy. Jeho história začala po spojení stredného odborného učilišťa elektrotechnického a strednej priemyselnej školy elektrotechnickej do terajšej školy v roku 2003. Je to spolu s 0. ročníkom už 18. takéto podujatie v poradí a verím, že bude rovnako hodnotné ako tie predošlé. A to napriek tomu, že sa stretávame v ťažkej spoločenskej aj ekonomickej situácii a ešte prebiehajúcej chrípkovej epidémii. Z toho dôvodu sme museli v poslednej chvíli aj zmeniť dohodnutú kapelu, ktorá bola uvedená aj na plagátoch a poznámkach. Dúfam, že výbornú náladu sa nám pri tejto zábave teda postará hudobná skupina M plus M z Považian, ktorú tu tiež srdečne vítam. Stretávame sa po dvojročnej pandemickej prestávke. Teší nás teda vaša hojná účasť. Dúfam, že sa všetci dobre zabavíme a aspoň na chvíľu zabudneme na každodenné starosti a problémy. Okrem prípitku a večere vás radi obslúžime aj v bufete vedľa, v ktorom ste už asi takmer všetci boli. Okolo 11. hodiny bude druhá večera vo forme rautu. Pripravená bude zase tuná cez tieto dvere na chodbe školy. Tešiť sa môžeme tiež z nenápadnej, ale bohatej tomboly, ktorá pozostáva z viac ako 70. hodnotných cien. Preto neváhajte ešte kupovať aj tombolové lístky. Zlosovateľné sú aj vaše vstupenky. Každá má svoje číslo, takže ešte budeme losovať aj nejaké vstupenky. Chcem sa ešte poďakovať pracovníkom aj rodičom, ktorí pripravovali dnešný spoločenský večer a podieľajú sa na jeho organizácii, ako aj sponzorom, ktorí prispeli finančnými prostriedkami alebo vecnými darmi do tomboly. Zoznam sponzorov je zverejnený na chodbe do sály a samozrejme naše poďakovanie im vyslovíme aj na webových stránkach školy, aj na filme z dnešného večera. Ešte raz vám všetkým prajem príjemnú zábavu. Vás pozvať k predávali ešte teraz a tri mi ostali, ale neviem komu patria, lebo organizačne to robila sekretárka. Ak niekomu chýba lístok, môže sa ohlásiť u mňa. Ďakujem.
Thank you.
Si dáme krásnu vec, La Bamba. Je to cena 71, darčekové predmety, mesto stará tu brava.
Vy ste ešte nevybalili. Ďalšia cena je, to by bol za výhrený, tak sa môžem odvýšť. Ďakujeme a poprosíme tiež nejakého takého istého, kto by sa potom potreboval ešte odvíriť, tak je to cena 68, antivír, SF a USB kľúč, opäť, a je to zelený koník 97. A taký, a čo ja dajem? Ja som pár poslepá. Vtáčik, letáčik, motýlik, motýlik, červený, 63, motýlik. No to je teraz vtáčik. A ešte bez druhá to vidíte pomer. A termoska. A nie k tomu, vy ste vybavení. Nie, skúste niekoho druhého. A môžete ho normálne pozdraviť od Bátoričky, je to cena 64, je to šorty 34 a je to pozdrav od Bátoričky. Dobre, tak si na to môžete pozrieť. Vydávate cenu, je to 63, stropné svietidlo, 63, stropné svietidlo. Vy ste ma nevyúzdovali. Tučňa, tak, dobre, dobre, dobre. Ja som si to zle prehodila. 97. Tak. A poprosíme cenu 61. Je to prestieranie na stôl. Vylosujte nám, prosím. Vylosujte nám ďalšieho šťastlivca. A je to hnedý lístok. 13. A je to taká... A je to prestieranie na stôl. No, prestieranie na stôl, dekodor, uším, stará duha. Že by sme tu nemali nejakého výhercu? Áno, je to ono, ďakujeme. A vylosujeme číslo 58, vyrokovaný nový, to hodný, bielko, aj to rýchlova dna kanica. Áno, áno, ďakujem. To teraz vrčí ráno na raňajky. Poprosíme vylosovať. Na výbovej tyčinky. A je to hnedý 26 a Vilko, hnedý 26. Poprosíme vylosovať cenu číslo 2. Dvojka a jednotka sú tablety, ale každý je iný, každý má inú rýchlosť. Zapozuj. Tablet číslo, cena číslo 2, vyhráva modrý chobotnica 9. Modrý chobotnica 9. A je to tablet číslo 1.
tejto výhre. A ešte predsa len nekončíme. Máme tu nejaké ceny útechy. Útecha číslo 1. Dúfam, že niekoho potešíme, keď už nevyhral ten tablet. 49 pialový dinosaurus. 49 pialový dinosaurus. A pásina, to je sako. Úžasné. Úžasné. To si vážime. Pialový dinosaurus 49. Cena útechy číslo 1. 51. Tak sme utešení. A ešte máme ďalšiu cenu, a to už je teda posledná. A je to cena útechy číslo 3. A keďže sme na starej Turej, tak je to krásny, krásny miniaturizovaný obraz, ktorý máme tam. Tak ho dostane niekto a môže si ho zavesiť niekde tam u seba. A je to hnedý 92. Hnedý vtáčiky s melódiami. Gratulujeme. A to je naozaj posledná cena útechy. Tým, ktorí ste nevyhrali, tak je mi ľúto. Yeah.
len teba má. Ranná káva, no čo by to malo byť? Kávu. Ináč toto tanečné kolo vyhral pár číslo 17. Tam sa ako boli výborní. Dobre, čauko, ahojte, dobrú noc, všetko dobré. Niekedy sa stretneme.